Môžem dať? No pusti, no. Ja viem, čo tam je. Duvilaxom. Zavri si to. A poutiaš servítkom okolo. Okay. Píče. Jedného bohového šikovného potrebujeme do roboty. Kaký motoservis Ivan S. Ešte, zotri ešte tuto, tento vrch. Toto Henko, divaj sa, tuto vnútri, takto. Všetko. Takto. Teraz toto bude top. Potri sa. Si ideme. No, a teraz sa zalepíš. ON, stále užíva ON. Citrón. Dobre, to si strýko nevšimne. To je ako mám ja. O, to je edícia, vieš, špeciálna. Aj bordel spravil. Kde cesty zavadzáš? Júko, dojdi, dobre?